Jasnovidky, to je úžasná kategória. Aj veštice. A aj rómske veštice. Ja som tu už taký príklad hovorila. Zopakujem len jednu vec z toho, čo sa mi stávalo. Vy to viete, pravidelne pri motoreste Červeník boli jasnovidky rómskeho pôvodu. A veštili teda veštice z ruky. A mne sa na nich páčilo tá rýchlosť, ako oni okamžite vedeli zareagovať na čokoľvek, že ich nevyvedieš z miery, lebo teda mi pozrela do ruky a povedala, joj, vy budete takú krásnu chvíľu mať za chvíľu. Budúcnosť je, joj, úžasná. Takú dobrú správu vám poviem. Radosnú, krásnu. Syn vás tak prekvapí, že budete taká šťastná. Ja na ňu pozerám. Prepáčte, ale ja nemám syna. A ona bez zaváhania. No ale ešte budete mať. Tá rýchlosť.